Frodo a vítam vás. Ľudia, moje meno je Frodo. Vítam vás tu u nového videa. Je to vlastne moje prvé videjko. Úplne na celom YouTube. Viete o tom, že tento kanál sa volá Frodo LP Shakes and Fidget videa? Áno, je to tak. Ja som začal hrať Shakes and Fidget asi tak pred mesiacom a proste hrozne ma to chytlo. A rozhodol som sa, že aby som to mohol s niekým zdieľať, tak to budem zdieľať rovno s vami. A v dnešnom dieli si proste ukážeme iba moje postavy, nejak ich zhodnotíme, nebudú mohli aké dobré, ale budem sa snažiť to proste nejak zhodnotiť, ok? Takže máme tu prvú postavu, čo je úplne môj najväčší level, volá sa Axon a sorry, že to hučí v tej hre, ale dúfam, že ma budete počuť. Ok, došla nám akurát táto debilina, túžba, a idem si pozrieť vlastne túto postavu, takže volá sa Axon, je to na S3, Slovenska. Ideme si prezrieť jeho veci. Sú to docela nubácké. Mám tu jeden jediný epic a to je kosa, čož mi padla. Bol som z toho mega happy. Ok. Takže tu máme nejaký pancier, chápete? Všetci si to tu prezrite. Najprv v tomto dieli proste budem iba ukazovať nejaké tí, chápete, hlavné. Tuto moja obľúbená a vec na mojom kamošovi. Tuto potom nejaká zdravie, chápete? Ja viem. Som docela biedný. Môžeme sa pozrieť do arénky. Ako vravím, toto videjko bude iba, toto videjko bude iba o tom, ako vám predstavujem všetky diely, čo by sme mohli dať pohoda, proste chápete. Pevnosť nemám bohujakú, lebo ja do nej moc nechodím, vôbec neviem, na čo je dobrá, ani ma to moc tam nebaví, spolok nemám a nemám preto spolok. Ja mám spolok, pohoda, ale mám niekoho pozvatého, takže náš spolok sa volá Milovníci SF, chápete? Tak tam môžete akože mi poslať žiadosť o to, že sa chcete pripojiť a ja vás tam plne dám. Budeme mega tým. Ok. Takže môžem vám ukázať podzemkia. Podzemkia mám také, že mám 3 otvorené a vôbec neviem nikoho dať. Takže môžeme sa vrhnúť napríklad na ruiny Grangu podlažie 3. Rozostrašná tarantula. Ale chápete to ona mi dá... Ty kokot! Sorry, som nechcel povedať. Ja som sa priklikol. Ok. Takže toto by bolo asi všetko z tej postavy, z tejto novej, z tej najväčšej. A dajme si tú hliadku. Dúfam, že bude tam, dokedy bude. 234, takže to je v pohode. A môžeme sa vrhnúť na ďalšiu postavu, ktorá je na Medzinárodný sviet 4. A tiež sa volá Frodo LP, pohoda. A táto postava je docela iná, slabšia. A vravím, ja som si tie postavy vyrobil proste niekedy inokedy. Mám tu 3 alebo 2 epiky, takže najprv vám predvediem tú postavu. Pancier, chápete, tu mám epic na 3 štáty. Tak to už ďalej. Zbraň mám brutálne šiknú, ľudia, brutálne. A potom tu mám epic na šťastie 95, ja viem, že mi je to vysoká hovnu, ale lepší nebol, tak som si ho musel dať. Tiež si môžeme dať arénu. Môžeme. Áno, môžete vidieť moje hubičky, ktoré sú, nechcem povedať biedné, ale sú fakt biedné. A dúfam, že teraz bude nejaký dobrý event. Neviem vôbec, aký teraz bude event, ale ak to bude hubičkový event, normálne ja z neho niečo natočím. Ale neviem, či budem točiť, lebo samozrejme to závisí od vás. Opäť tu máme pevnosť, ktoré tu nemám vôbec nič. Labyrinty mám tieto prvé 3. Skúsime ísť na kostiača, alebo... Koľko to? 28, ja som 23. Ale chápete, ja mám tak slabú zbraň, že ja keď mám aj 50 úderov, jemu stačí jeden kritik, tak proste aj tak mi dá viac, jak jemu. Dobre, nebaví sa na to dívať, ok. Prehrali sme však jak inak. Ok, mám ešte niečo. Mám nejaké tí mecečky. A dúfam, že ma počujem, lebo v pozadí hrá hudba. A ide doslova nahlas, tak ja si musím vypnúť. To človek. Poďte si. Ešte. Tak to len zbytočne zdržujem video. Výborne. Ok, takže toto bola ďalšia postava. Je to level, proste je to level 23, pardon.
Ok, a môžeme sa vrhnúť na ďalšiu postavu. O túto postavu, ja viem, že úplne šikná, ale chcem som o ňu dať súťaž. Volá sa Frod LP2 a je to úroveň asi 21. Je to lukostrelec a túto postavu vôbec nemám rád. No ako hrávam na nej, lebo sa mu nechápete, ale nemám ju rád. Ok, takže taktiež si môžeme dať arénu, dáme si labyrinty, dáme si nejaké podzemko a potom vám ukážem jeho výzbroj. Jako viem, že vy by ste s tým poradili o mnoho viac a mám tu len prvé podzemko, si mi nepadlo druhé, samozrejme. Poď, aj Briky. Ani za polku som mu neubral. Chlapci, musím vám ho ukázať, takže tak toľko epikov hľadám nemá nikto, takže čekujte to, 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 čekujte to a čekujte to. To je úplne šitná postava. Ja som level 21 a mám zručnosť 3 a môže to predať za 36 centov. Takže na tomto postave až tak moc nehrám, ok? Nastavím si ešte túto krčmu. A tento quest. Ok, a môžeme sa vrhnúť na ďalšiu postavu. Urejala som si dneska aj novú postavu, tú, čo ste tam akurát videli. A to bude na tento kanál, to bude naša prvá postava spolu, aj keď som tam už niečo spravil. A tu mám tiež nejakú slabú postavu, čo som si vytvoril ako chápete, lebo sa nudím, tak zanudím. A máme úroveň 6 na tejto postave. Takže super. A tiež môžeme ísť na arénu. Ale tak dúfam, že ma počujete, lebo neviem, aký moc hlasná je tá hudba. A to keď ani nejde tá hudba, že keď ani nepočujete. Keď vyhrali sme a túto postavu vám ani nejak musím ukazovať Panzer 7, zručno a chápete, tak ešte základné vecičky tu mám. Tu mám 13 húb. A keďže je to ako naše prvé videjko, tak ja osobne tu roztočím jedno koleso, dobre? Podo mňa, poď! Rozkruto. Bude to. A bude to. Hubičky, stoj. Nie kameň, prosím, nie kameň. Nie drevo. Nie, pane Bože. A ešte jedno. Tako je to hazard, ale tak sa čo. Ukážu. No máme nejakú debilinku. A je to isté. Tak ale aspoň to môžeme brať. Ok, takže aby som zbytočne nezdržoval, ideme na... aj tento si dám. Minútový 30 quest, ok. A vlastne máme tu poslednú postavu. Ja len čeknem, koľko točíme. 8 minút. Ok, toto je vlastne moja postava, ktorú som si vytvoril, preto aj sme na nej hrávali my, ako moja postava s vami. Postupne si ju samozrejme budem vylepšovať, je to mák. Vytvoril som si ju dneska, takže vidíte, že mám proste brutálne vybavenie. Ale ako vravím, vytvoril som si ju dneska a môžeme sa s ním nejak pohrajkať. Máme 18 húb, čo je super. A poďme. Toto bude ako keby naša hlavná postava. Volá sa Frodo LP, ale ja sa premenujem na Frodica, lebo môžem. A toto je čo? Šťastie 2, to je jedno, dáme si to. Trvá to minútu 1. A ja vám to zatiaľ stopnem, dokým sa to spraví. OK. Už nám to skončil quest. A my sme ho vyhrali! No to som nečakal. Máme 19 húb. Chlapci, to som nemal nikdy. A úroveň 4. A čeknite to. Ja nemám stylu. Tu vidíte proste nemeckého strata slovy. Tu vidíte proste moju logiku nakupovania. Čo nemáme náhradilník a to sa predáva tuto, že? 52. Čem? Nice. Čo je? Toto čem. Ja to je hento. Jasné, to mám v obchode. Chcem to. Presypate hodiny, man. Ktorá vypadne inteligencia 6. Ukáž?
To je pekné. OK, pretočíme ešte obchod s mágiou. My sme v obchode s mágiou. Obchod se zbraňama. A máme nový tovar. No, 2 paličky nové. Minus 18. Tak to berem. Kaž, koľko to stojí? 71, typci. Ste zlodej. OK. Dáme si ďalší quest nejaký rýchlo. Dáme si napríklad tento. A tak no, zase vám to pauznem a keď sa to nejak spraví, tak sa k tomu vrátim. OK, už to mám a dal som na ránu, lebo som najlepší. OK, chlapci, teda typci, alebo čo ste, ešte nikto ma nepozerá, takže neviem vás oslovať menom ani nič. A vlastne najprv si idem kúpiť čo si mám kúpiť najprv? Kúpiť si najprv toto. Kúp si to. A kúpim si to, toto predám, lebo sa mi to nelúbi. Tuto si, no predaj to, dávaj. No super. Vyhodil ma to z vlastného. To si daj na seba. Výborne. A ideme obchod s mágiou a kúpime si toto. Tak ja viem, že sa neoplatí teraz míňať hubičky, ale čo by som neurobil, že? Mám nákupnú maniačku, ak sa patrí. Toto vyhodíme, klikni na to. Predáme to. OK. A vracame sa na náš hlavný účet. A tam už bude koniec. OK. Takže sme na actionovi. Action. A prekúpime si na jeho krásnu postavu. A toto by bolo pre dnešné video všetko. Bolo to úplne prvé video, takže prosím vás, nehejtujte ma hneď za to, aký som chuj, debil, neviem točiť a tak ďalej. OK, takže ďakujem za zhľadnutie. A ak sa vám teda video páčilo, nezabudnite tam hodiť ten like. Ja sa vám budem tešiť natočiť vyšlo ďalšie diely, aj keď tam nebude žiadny like, žiadne videnie, ja to proste natočím. A zatiaľ sa s vami lúčim a ahoj!